Asi sa zhodneme na tom, že pravidlá klasických hier, medzi ktoré ruleta nesporne patrí, nedávajú príliš veľa možností, ako ich urobiť lákavejšími a pestrejšími. O to viac sa teda vývojári snažia odlišiť vizuálom a celkovým spracovaním stola. Playtech nie je výnimkou. Firma dobre vie, čo je dôležité. A hneď na úvod treba povedať, že Premium European Roulette má všetko, čo by vás pri nej malo udržať. Ako sme už povedali, pravidlá európskej rulety len tak niekto nezmení. No Playtech aj tak nasadil ťažké zbrane a už na prvý pohľad vidíte, že slovíčko Premium je v názve tejto ruletovej hry zaslúžené. Vizuálne je totiž raz pracovaná úžasne. Grafika má fun z luxusu a navodzuje pocit, že sedíte v prvotriednej herni s nadštandardnými podmienkami. A nie niekde v zafajčenej krčme. Masívny stôl je prehľadný a všetky prvky sú umiestnené intuitívne. Dôležité je, že je stôl plne interaktívny, a k stávkam sa tak nemusíte dostávať nezmyselným klikaním na rôzne menu a podmenu. Jednoducho kliknete na hodnotu čipu, ktorý chcete vstaviť a kliknete, kam chcete vstaviť. Úprimne nás potešilo aj ozvučenie hry. Autori si dali záležať, aby bolo dostatočne výrazné, no zároveň vás nevyrušovalo pri hre. Možno malú výhradu máme k zvuku točenia kolesa rulety, ktorý je dosť neprirodzený, ale je to detail. Inak sú zvuky skutočne príjemné a dobre zvolené. Dokonca nám nevadil ani hlas krupierky, a to sa stáva skutočne málokedy. Asi najlepšou vecou na hre Premium European Roulette je však neskutočné množstvo rôznych nastavení, ktoré vám spríjemnia hranie. Ak sa vám niečo nepáči, nevadí. Zmeňte si to, čo potrebujete. Farbu stola, hudbu v pozadí, hlasitosť, dokonca si môžete nastaviť aj smer točenia rulety. Ešte viac nás však potešili možnosti pri samotnej hre. Pohodlie. Týmto jedným slovom by sme definovali, čo vás čaká, ak si k tejto ruletovej hre sadnete. Opäť máte na výber kopec nastavení, napríklad aj také detaily, ako je pohľad z kamery na stôl. Nevyhovuje vám ten základný? Zmeňte ho. Pri samotných stávkach máte tiež k dispozícii kopec zjednodušení a vylepšení. Plne interaktívny stôl je len základom. Môžete si tiež napríklad uložiť až 4 typy obľúbených stávok a následne ich aplikovať jedným kliknutím. Jednoducho, bez zbytočného klikania tiež môžete staviť na čísla obsahujúce trojku. Ľahko tiež dvojnásobíte stávky a k tomu všetkému ešte máte k dispozícii prehľadné štatistiky vašej hry a kompletnú históriu vašich stávok. Pokiaľ sa radi hrabete v číslach, túto hru budete mať skutočne radi. Hra Premium European Roulette sa Playtechu vydarila a pokiaľ budete mať chuť stráviť príjemné chvíle pri online rulete, určite nespravíte chybu, ak si zahráte práve pri tomto stole. Len ťažko nájdete niekde krajšiu a transparentnejšiu hru ako je táto. 19. Red. Odd. You win. Place your bets, please.